profesionálny certifikovaný coach. To je náš dnešný hosť, Peter Seman, vítaj u nás. Dobrý deň, prajem. Tak v prvom rade otázka, čo je to coaching? Coaching je metóda, ako niekomu pomôcť dostať sa z bodu A do bodu B, pričom sa mu snažíme sprevádzať k riešeniu alebo k rozvoju nejakej schopnosti. To znelo ako poučka, ale teraz si povedzme, keď potrebuje nejaká spoločnosť alebo organizácia kouča, tak aký problém rieši v tej chvíli? Mm-hmm. No, buď si uvedomia, že potrebujú zlepšiť komunikáciu v rámci svojho tímu, alebo majú rozhodnutie, pre ktorým stoja a musia ho pomerne rýchlo urobiť. Coaching pomáha nejakým spôsobom sprevádzať práve tým procesom rozhodovania, rozvíjania buď tej komunikácie, tej spolupráce v tom tíme a hľadania východisk k riešeniam. Mm-hmm. Takže organizácia alebo spoločnosť, keď potrebuje kouča, tak zavolá možno aj teba a ty už pomôžeš, poradíš. Sú tieto stretnutia s organizáciami individuálne alebo sa stretávaš s týmami? Mm-hmm. V zásade ponúkame, alebo teda dejú sa dva druhy tých stretnutí. Bude to stretnutie jeden coach na jedného človeka. Napríklad manažer sa rozhodne alebo zistí s podriadeným, že ten podriadený potrebuje vylepšiť nejakú schopnosť pri komunikácii so svojím zákazníkom alebo niečo také. Tak oproti napríklad trénovaniu, kde pri tréningu sme prechádzali metódy, ako správne prezentovať alebo komunikovať so zákazníkom, pri koučovaní pozrieme sa, ako to tomu zamestnancovi ide a následne mu pomáhame s tým, ako to vylepšiť. Prostredníctvom coachingu vzdelávate tieto organizácie alebo je coaching vlastne vzdelávaním? Coaching oproti trénovaniu alebo vzdelávaniu nie je úplne metóda, ktorá prináša veľa nových informácií, skôr prináša akési uvedomenie a zmenu postoja. To znamená, že tí ľudia treba zvedia, ako správne prezentovať alebo ako správne komunikovať, ale úplne presne to tak nerobia. A my im pomáhame k tomu, aby boli viacej trošku motivovaní, aby to tým spôsobom naozaj realizovali a skutočne robili. Vzdelávanie skôr dodáva, no, ako som už povedal, vedomosti alebo zručnosti. Zamieňajú si tieto pojmy spoločnosti, že vzdelávanie a coaching? No, ľudia väčšinou coaching chápu ako inú formu lektorovania alebo trénovania. Spája sa to hodne so športom. Teraz hovoríme o profesionálnom coachingu, ktorý má ten význam trošku posunutý, predovšetkým k hľadaniu, teda a nachádzaniu zlepšovaní a možností rozhodnutí a riešení. Poďme si rozmeniť to slovo na drobné. Coaching. Ako sa píše, ako sa číta, aby naši diváci aj vedeli používať toto slovo? Áno, coaching sa niekedy veľmi často sa zamieňa s pojmom coaching, alebo vyslovuje sa oboma spôsobmi. V slovenčine nemáme dobrý ekvivalent tohto slova, to by musel byť nejaký rozvíjajúci rozhovor alebo rozhovor zameraný na riešenie. Coaching je od slova couch, čo je v preklade gauč a toto nerobíme. My robíme coaching, ktorý je teda od slova coach, v preklade by to mohlo znamenať železničný vozeň pre cestujúcich, alebo drožka niekedy. Čiže je to prostriedok, ktorý vás z miesta A dostane do miesta B. A už tam ale rozumiem, si, prečo áno, to miesto A do miesta B. Ale vy si sami rozhodujete ako klient, že kam idete. Sám si vyberáš cestu, stanicu, do ktorej sa chceš dostať a podobne. Čiže coach je špecificky oproti trénerovi tým, že on nevie dopredu, aké je to pre teba najlepšie riešenie. Na to spoločne prídeme v tom našom rozhovore. Mm-hmm. Poďme si ilustrovať taký spoločný rozhovor. Toto vidíme fotografiu z coachingu, je to tak? Toto je fotografia z workshopu koučovacie zručnosti pre manažérov, kde po ľavej strane vidíme dve koučky a mňa, čiže troch koučov a na pravej strane sú dvaja manažéri z jednej firmy. Tu nás sa skôr jednalo o tímové koučovanie alebo o workshop o koučovacích zručnostiach, kde sedíme v kruhu a preberáme jednotlivé koučovacie zručnosti tak, aby ich manažéri sa naučili používať a zároveň absolventi týchto workshopov si aj poriešia do istej miery svoje témy, ktoré ich ťažia. Mm-hmm. Čiže nie je to trénovanie, kde fiktívne rozprávame o nejakých modelových situáciách, ale vlastne pracujeme
každý so sebou a s tým svojím problémom, s tou svojou témou. Čiže jednak ju poriešime alebo posunieme sa v nej a jednak sa naučíme, ako sme to urobili, že sme ten posun spravili. To znamená, že tí klienti, čo sú tam navzájom medzi sebou, sa učia koučovať alebo používať koučovacie zručnosti a skúšajú si, aby im to išlo čo najlepšie. Po takomto workshope alebo po aplikácii koučovacích zručností je spätná väzba od spoločnosti alebo od organizácie? My sa snažíme o to, aby sme nerobili tieto buď workshopy alebo samotný tímový coaching, ktorý slúži na pomáhanie k zlepšeniu fungovania tímu. Snažíme sa ich robiť systematicky, to znamená, že nie je to jednorázová akcia, ale snažíme sa, aby to bolo niečo, čo sa v čase nejakým spôsobom buď opakuje, alebo posúva ďalej. To znamená, že urobíme prvý tímový coaching alebo prvý workshop, kde sa tím dostane do nejakého stavu zlepšenia a končí coachovací workshop alebo tímový workshop tým, že majú svoje nejaké úlohy, niečo, čo si chcú ustriehnúť a v čom sa chcú zlepšovať a na čom chcú pracovať. O pár mesiacov, o 2-3 mesiace sa s nimi snažíme stretnúť znova, aby sme videli, aký bol ten posun, kam sa dostali a aby sme zistili, ako im to šlo a v čom by sa chceli a potrebovali posunúť zase ďalej, aby sa ešte viacej zlepšili ako tým. Ako tým? Spomínaš tým? A keď sú to individualisti, tak ako to prebieha? Individuálny koučovací rozhovor vyzerá ako tento náš rozhovor. Akurát ja ako kouč mám v mysli štruktúru koučovacieho rozhovoru, ktorá nejakým spôsobom začína hľadaním cieľa, o čom by sme sa mali baviť, prechádza tým, v akom si momentálne stave a ďalej hľadáme možnosti, ako sa dostať k tomu tvojmu vytúženému stavu a nakoniec sa hľadáme, z týchto možností vyberáme tie, ktoré použiješ a dobrý koučovací rozhovor, ktorý je teda plný rôznych otázok, ale končí tým, že zistím, ako si odhodlený k tomu, že si niektorú z týchto možností vyberieš a že ju naozaj zrealizuješ a dotiahneš do konca. Oproti niektorým vlastne workshopom alebo aj individuálnym iným konzultáciám poradenským, je to, kde to proste končí tou jednou, tu nás si veľmi dávame záležať na tom, aby sme zistili, ako veľmi ten človek je motivovaný k tomu, aby to naozaj urobil. A až keď vidíme, že naozaj je o tom presvedčený, že to naozaj ide spraviť, potom môžeme skonštatovať, že je pravdepodobné, že sa mu to aj podarí. Cieľom coachingu je motivácia, tu spomínaš dosť často. Coaching nefunguje bez motivácie. To znamená, že ty musíš vedieť, že niečo chceš zmeniť alebo zlepšiť. A pokiaľ máš tento pocit, my spoločne nájdeme cestu, ako to urobiť. Mnohokrát klient príde, ten individuálny klient príde zahltený rôznymi problémami a zmetený z toho, čo má urobiť vlastne prvé, alebo že chce robiť na mnohých veciach naraz. A najprv sa musíme snažiť štrukturovať tie jeho problémy, nejakým spôsobom si s nimi urobiť v nich poriadok, prehľad, venovať sa tomu najintenzívnejšiemu a pohnúť najprv ten, ktorý je tak závažný, že keď vyrieši tento alebo s ním pohne vpred, tak sa zlepšia aj tie ostatné problémy v oblasti. Vedia organizácie o coachingu? Aký je vývoj coachingu za posledné roky? Trošku sa to v poslednou dobou, dá sa povedať, že zlepšuje. V Žiline sme traja, štyria kouči, v Žiline Martine sme štyria kouči, ktorí sa spojili, aby sme nejakým spôsobom šili trošku osvetu, aj prostredníctvom workshopov o koučovacích zručnostiach. A tvoja otázka, ako sa vyvíja na Slovensku, no záleží na záujme. Záujem je, ľudia sa postupne vzdelávajú do profesionálneho coachingu, ale povedzme, že ich ešte podľa mňa dosť málo. Na druhej strane je to služba, ktorá je svojím spôsobom výnimočná, pretože prináša takmer okamžité výsledky alebo rozoznateľné výsledky už po prvom sedení. A to si ľudia vedia oceniť, hlavne keď to už až vyskúšajú. Mnohokrát je ťažké dopredu niekomu povedať, že toto a toto z toho dostaneš, alebo takto sa ponieš ďalej v tvojich problémoch, až kým to nevyskúša. Takže robíme niekedy aj také promo aktivity, kde na takých úvodných ukážkových workshopoch ukazujeme, že čo robíme, ako to funguje. Ale dovolím si teda tvrdiť, že v poslednej dobe, možno aj vďaka tejto osvetovej činnosti, aj o tom, aj vďaka tomu, že sú viacerí kouči na Slovensku, dohromady treba povedať, že ich je možno už až okolo 100, tak prispieva to k tomu, že firmy už začínajú rozoznávať, čo je to coaching oproti klasickým programom vzdelávania, ktoré doposiaľ používali. Niekto možno teraz pozerá sa na nás a na televíziu a povedal si, ja chcem byť coachom, čo má pre to urobiť?
No, dôležité je, prečo sa tak rozhodol. Či naozaj je v ňom, v jeho predstave to, že by dokázal pomáhať iným ľuďom, bez toho, aby sa im do toho ako keby staral, pretože ja nedávam rady, alebo koučovia nedávajú veľmi rady, ale skôr pomáhajú ľuďom trpezlivo ich vypočuť a nájsť tie riešenia. Potrebuje absolvovať certifikované vzdelávanie, ktoré je zastrešené Medzinárodnou asociáciou koučov, International Coach Federation. A pokiaľ je toto vzdelanie takto certifikované, tak je predpoklad, že to bude kvalitné vzdelanie, ktoré keď absolvuje, dostane nejaký certifikát a môže začať fungovať ako certifikovaný coach, povedzme formou živnosti, alebo niekedy si firmy trénujú svojich vlastných interných coachov na to, aby mohli pomáhať tej svojej spoločnosti. Ty si spomínal o svetu coachingu a jedna taká bude na Žilinskej univerzite. Kedy a kde a o čo pôjde? Aha, v júni, okolo, teda 14. júna v priestoroch Žilinskej univerzity organizujeme ďalší workshop koučovacie zručnosti pre manažérov, kde sú pozvaní vlastne široká verejnosť, ktorá by mala záujem naučiť sa aspoň niektoré z tých základných koučovacích zručností, napríklad aj umenie aktívneho počúvania, kladenia špecifických otázok, ktoré smerujú k nejakému teda cieľu a výsledku a mnohé ďalšie. A zároveň, ako som už hovoril, že na tých workshopoch si ľudia aj poriešia trošku svoje témy, aj sa naučia, ako pomôcť iným ľuďom pomôcť s ich problémami a s ich témami. Ja ďakujem profesionálnemu, certifikovanému koučovi Petrovi Semanovi za to, že prišiel a porozprával o koučingu. Bolo mi potešením, ďakujem aj.